veľa ľudí som tu stretla, aj tých, čo som nepoznala, aj tých, čo som poznala. Som strašne ráda, že som tu. Mal si nejaké očakávania, keď si som išiel? Tak mal som, akože, že čo to bude, čo ma tu bude čakať v službe, no je to obeta. Si tu dnes prvýkrát, alebo si tu boli? Áno, tak ja som tu poprvýkrát a som veľmi spokojná. A tento rok je tu ešte lepšie ako minulý rok. Veľmi sa mi páčil koncert, čo bol po obede. A otvorenosť ľudí sa mi páči, aj proste taká chvália a proste bol to také silné, pán Kona proste. Tak toto nám naši mladí chvália pána aj športom. A je to naozaj krásne, že môžeme naozaj nášho nebeského Otca chváliť aj takýmto spôsobom. Išli by ste tu aj takto o rok na takýto Barkafest? Bude tak určite áno. Čo je veľmi dobré tu, že toľko mladí ľudí sú ochotní chváliť Boha, je to úžasné. Akurát tu na Peťo, ten čo dáva veci do auta, tak toto je už stabilný člen. Viem ma čerpať z toho, že vidím, že tí ľudia majú nejaké zdravé, pozitívne hodnoty. Boh sa zmiloval nad týmto miestom a aj v tomto čase nám daroval svoju prítomnosť. Téma dnešného tohtoročného stretnutia je Božie kráľovstvo prichádza s mocou. A moc je vidno tam, Božiu, keď ľudia majú ochotu sa zastaviť. Lebo žijeme v dobe, kedy každý sa ponáhľame. Čo ťa tu najviac tak vždy zaujme? Oddychnúť si, zabaviť sa, získať galangatón nový. Áno, bol som tu už predtým na nejaké kurzy, no a chcel som prísť aj teraz na Barkafest. Tu vidíme ďalší druh športu, konkrétne biliard, ale aj tak je to celkom fajn. No ale predsa tá čierna gulička išla dnu. Myslím si osobne, že každým športom, alebo teda každou prácou, činnosťou, akúkoľvek, čo bude človek robiť, ak to myslí na dobré, je to iba na chválu pánov. Tak zatiaľ je to väčšinou také pracovné, keďže som tu ako kňaz, takže keď som tu bol, tak som spovedal. Pán Boh veľmi, veľmi miluje každý človek, kde si, lebo Boh má záujem pre vás. Pozývam všetkých, ktorí by chceli, alebo rozmýšľate, uvažujete nad tým, že by ste mohli prísť, ale bojíte sa niečo, že nové veci, nebojte sa robiť nové veci, ťažké veci, príďte!